Ale nie, čaute, vítajte pri historicky prvej sérii videí témy. Dnešná téma slovenské MHD. Ako viete, MHD je pre nás ľudí veľmi, ale veľmi uľahčujúci prostriedok dopravy, ale niekedy máme na to nervy. Ja nie som akože ten, čo chodí pravidelne každý deň autobusom alebo niečo také. No, do mestskej Horválandie to praví zapadajú autobusy, električky, metro. Neviem, čo? No a poberme sa hneď prvej takej príhode, že raz som išiel v lete v autobuse 100 stupňov a šofér má všetky okná zatvorené. Raz idem v zime, tam je minus 100 stupňov, tam je v lete tam 100 stupňov a cez zimu je tam minus 100 stupňov. Normálne, že by sa tam dal hrať aj hokej. Normálne s kamarátmi, zajesíte si korčule na tej podlahe, hráte a šofér má všetky okná otvorené, pomaly dvere má otvorené, takže všetko naopak. Alebo, že idem po prechode, vidím autobus. Dobre, autobus stojí. Dobre, tak ešte idem. Autobus stojí. Prídem k autobusu a pán šofér mi pred dverami zatvorí. Pred nosom zatvorí dvere. Čo na to povedať? Alebo ale nie. Vidíme sa pri ďalších témach. Sorry, že toto som rozmýšľal sa nad niečím, že by som vám ešte niečo povedal. Nič ma nenapadá. Takže pušte si niečo, pustíme. Jakú pesničku. Do popisku už máte. Rovno môžem urobiť aj tanečnú výzvu. Keď sa to poriadne nepočujem, ale čo nevadí. Tanečná výzva v témach. Strápňujem sa. Ale bilabu.